Čítanie zo Svetého Evanielia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom, keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávajte svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to neznesli. Keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy. Lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On má oslavy, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Ježiš tu na svojim učeníkom dáva obrovské, nádherné prislúbenie. Hovorí o tom, že, že príde tešiteľ, že príde duch svety a hovorí, že, že ja ho pošlem od Otca. A Ježiš tento svoj prísľub skutočne splnil. Ježiš, keď zomrel za naše hriechy na kríži a keď potom uh, vstal z mŕtvych, tak Apoštol Peter práve v deň Turíc ohlasuje, že tohto Ježiša, tohto, ktorý zomrel za vaše hriechy, ktorý, ktorý zobral každý jeden hriech na seba a zomrel, tohto Ježiša Boh vzkriesil a my sme toho svetkami. Citujem kázeň Apoštola Petra v deň Turíc. A hovorí ďalej, že a my všetci sme toho svetkami. Božia pravica ho povýšila a keď do dotca dostal prisľúbeného Ducha Svetého, vylial ho, ako sami vidíte a počujete. Čítame to v skutkoch apoštolov v druhej kapitole. A skutočne, priatelia, Duch Svetý bol vyliatý na túto zem pred 2000 rokmi. A to znamená, že zajtra oslavujeme Turice, ale, ale Duch Svetý je už tu a teraz. On nepríde až zajtra, alebo zajtra je deň Turic. On je tu naozaj už 2000 rokov. Duch Svetý ako keby už nevie prísť viac, ako, ako, ako je proste tu. Ježiš tento prísľub naozaj naplnil. On nezostáva nenaplnený tento prísľub, ale naopak je naplnený. A dokonca Ježiš povedal to, že práve v Janovom Evangeliu takisto, že, že on príde, aby zostal s vami na veky. Takže Duch Svetý je tu, on je vyliatý. Tá modlitba príď Duchu Svetý bola zodpovedaná. Ja musím vám prezradiť na seba také, že ja dokonca ani nemám až tak veľmi rád tú modlitbu, že príď Duchu Svetý, pretože tá modlitba je naozaj je, je, je naplnená, je zodpovedaná. Duch Svetý bol vyliatý a je raz a navždy tu. A ďalej Ježiš povedal o tom, že on o mne vydá svedectvo. Duch Svetý je ten, ktorý vydáva svedectvo o tom, že Ježiš je živý a vzkriesený. A ja keď som pred 25 rokmi, keď som prvýkrát ešte ako narkomán prišiel na jedno stretnutie, kde som zažil ten dotyk Ducha Svetého, tak práve pri tom dotyku Ducha Svetého som zažil túto realitu veľmi, veľmi hlbokým a mocným spôsobom. Práve to, že stojím pred živým, a vzkrieseným pánom Ježišom Kristom. Naozaj Duch Svetý vydal svedectvo, že, že on je vzkriesený. A nikto mi to nevezme, ja to proste viem, ja som zažil to stretnutie. Duch Svetý je naozaj ten, ktorý vydáva svedectvo Ježišovi, ktorý sprostredkúva to, čo nazývame osobné stretnutie sa s Ježišom Kristom. A hovorí ďalej, že z môjho vezme a zvestuje vám. Uh, Duch Svetý je ten, ktorý to, čo Ježiš vydobil pre nás, tak on to ako keby berie od Neho a dáva to nám. V Galatianom 5. kapitole 1. verši je napísané, že túto slobodu nám vydobil Kristus. Takže tú slobodu, ktorú Ježiš pre mňa vydobil, Duch Svetý akoby zobral od Ježiša a, a, dal ju mne. A ja som bol na tom stretnutí, spomínal som, že prišiel som na to stretnutie, kde som zažil ten dotyk Ducha Svetého ako narkoman, ale odišiel som z neho ako úplne slobodný človek, pretože Ježiš zobral to vyslobodenie, ktoré Ježiš Duch Svätý teda zobral to vyslobodenie, ktoré Ježiš vydobil a dal ho mne a osledil som slobodný. A tá úplne najdôležitejšia vec, ktorú, ktorú Ježiš vydobil a ktorú nám Duch Svätý sprostredkuváva, je to, že Ježiš pre nás vydobil spásu. A v Božom slove čítame o tom, že ak vyznávaš svojimi ústami, Ježiš je pán. A ak si uveril vo svojom srdci, že on je vzkriesený z mŕtvych, že vstal z mŕtvych, tak budeš spasený. Citujem list Rímanom 10. kapitolu. A na jednom mieste napísané, v prvom liste Korentianom je napísané, že nikto nemôže povedať, Ježiš, že Ježiš je pán iba k Duchu Svetom. Duch Svetý nám ako keby dáva tú schopnosť vyznať Ježiša Krista ako svojho pána a dáva nám teda tú schopnosť alebo nás uvádza do tej spásy, pretože kto vyzná, že Ježiš je pán a verí vo svojom srdci, že, že Ježiš stal z mŕtvych, tak bude spasený. A ja ťa chcem pozvať, urobiť toto, toto, rozhodnutie, vyznať, svojho, vyznať Ježiša Krista ako svojho pána a záchrancu. Tam, kde si pod so mnou hovoriť tieto, tieto, veci, možno v srdci, možno, možno, aj nahlas, poď sa modliť spolu so mnou a povedz, pán Ježišu Kriste, ja ti ďakujem, že si zomrel za všetky moje hriechy. Ja ti ďakujem, že si vstal z mŕtvych, aby si mi dal nový a večný život. Pane Ježišu Kriste, ja ti odovzdávam celý svoj život. Ty buď môjim jediným pánom a veď ma celým môjim životom. Amen. A ak dovolíte ešte veľmi krátko, chcel by som sa pomodliť za vás, za taký dotyk Ducha Svetého pre vás. Drahý Duchu svätý, ja ti ďakujem, že ty si naozaj tu a teraz. Ja ti ďakujem za to, že ty si pri každom jednom, kto práve pozerá toto, toto, posolstvo. A modlím sa, Duchu Svetý, naozaj veľmi mocne sa dotkni. Duchu Svetý, vylej teraz lásku Boha Otca do srdca každého jedného človeka. Nech môžu vedieť, že sú, že sú milovaní Bohom. Nech môžu vedieť, že Ty, Ježiš, si živý a vzkriesený. A že ži- väčší život, ktorý Ti dávaš, je skutočný. A že sú do ňoho povolaní. Amen.